Je tu 171. kolo, rondo kvízu. Ešte mi ubudli rondony za chybu. Čo je rovnaké. Mašličky sú všade. Majú byť 5-5. 5-5. 5, tu sú len 4. 5 vyhadzujeme. 4. Takže 5, 3 je fuč. Zostáva 1, 2, 4, 6. Tu je to príliš, 2 fuč. 1, 4, 6. Vypukle 6 fuč, takže 1 alebo 4. Dve, dve, tu je po jednom, takže by to malo byť štvorka. Četnického modesty, Bedžich Jari. Ivan Trojan. Takže štart cieľa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Živočích. Maltézsky psík. Muza bezdarstva. Uranie. Turecko. Smrť biela. Keď číslo chýba. 8 a 6, 14. 6. 6 a 2 je 12. Tak ideme radšej to modré. Možno, že sa bude nejako líšiť. Ako dostanem z týchto troch, keď to dám dokopy, 17, 18, 24 a 16 v strede. 9 plus 8, 17, 6 plus 1, 6. Čo urobiť, že by som to odčítal z 3, 7, nie. Čo tam môže byť, jednotka, trojka, štrnáctka. Nevidím systém zatiaľ. Násobiť 72, 6, 72 deleno 6. Tu nebude 16, to bude 12. 16 je druhá mocnina. Takto 3. Keď to čítam 7. Dušik má 9, 48. Netuším. A poveda trojka. Prečo trojka? 7 plus 3 je 10. Keby som to spočítoval 10, 20, 26 by bolo to modré. A len to horné 17, 18, 24, 40. Niečo iné to bude, ale čo? 3,
4 je 12. 7 plus 2 je 9. A toto odčítať. 9 plus 1 je 10. Nepasuje to. Neviem, čo to je. Rozmarné leto vančura. Nevoľníctvo. Tieto 1700, keby som dal. 1781. Diana zomrela. Neviem, vymením otázku. No, 2, 3, 5. Trojka by mohla byť. Takže 5-ka by bola otočená opačne. Takže Ačko nie. 5-ka opačne. Dvojku tam nedostanem. 5-ka takto. Keď to otočím. 5-ka je tam nejako zvláštne otočená. To sa mi tiež nezdá. Táto jednotka. Ale mám veľa napoved, vymeníme. Zámok, to netuším veru. Myslím, že jeden gól. Dvakrát toľko bodov. Skeleton, dračie lode. Dračie lode. Ale skeletné kostra vymeníme. Molière. Typujem, že Francúzsko. Belgicko. Brusel. Estonsko. Lotyšsko. Riga. Estonsko. Tallinn. Čarodej zo zeme OZ. Najväčšie mesto Kansasu, netuším. Manželka Ludvika Jagiellonského, neviem. Rieka Verdonso Čarapa, neviem. Japonský región, neviem. Americké mesto. Možno by som dal Detroit. Africký štát. Možno Kamerún. Toto by som dal nejakú potáplicu. Južná Dakota. Neviem. Paleolit pozná. Neskora. Paleolit. Eneolit. By som dal Gianluigi Buffon futbal iPhone Steve Jobs